Čaukariny OP Games a vítam vás pri dneskajšom Let's Play. Tento Let's Play bude z Counter-Strike 1.6 a je to v poradí prvý Let's Play. Hrám na nemenovanom portále, a nechcem robiť reklamu, takže ho nepoviem. A na serveri sme akože 12 a 2 sú tu boti doplnení do počtu, lebo tu počet slotov iba 12, takže fakt super. A je to tu dosť hrávané, takže si zahráme dobre. Ináč, stiel som si nový program na točenie hier, vlastne teraz budem vydávať videá častejšie, budú aj videá alebo let's play z Minecraftu, alebo aj z Hexitu si urobím takú epizódu, budem viac točiť z Counter-Strike vlastne a chcem ešte dneska natočiť jedno videjko, bude to zo serveru Bohop, no vlastne, že je to Deadrun a budem tam bohopovať v zrýchlených záberoch na rôznych mapách, takže to by sa vám mohlo páčiť. Ale každopádne sa vrátime naspäť k CS-ku. Neviem, na tomto programe je to zvláštne, že proste neviem, či vy budete počuť tie zvuky, že ako mne to tu strieľa a tak. Ale to vám hádam pre každé nebude, ja sa to do budúceho let's play budem snažiť napraviť. Takže sa vrátime ku nášmu Counter-Strike Let's Play. Takže tu si vybehneme, tu sa zakempíme na tých hráčkov. Mne to prípada veľmi easy, proste tí boti vlastne, ja tých volám už boti, lebo úplne hrajú ako boti. To úplne nereaguje. Si ich dávam úplne, že fakt pohodičke. Trošku ma bolí v krku, nie v krke, takže sa musím ospravedlniť za môj hlas. No nie, neviem, či to počuť aj na hlase, ale fakt ma bolí hrdlo, takže nehnevajte sa na mňa. Neviem, aby som mohol kľudne zobrať, že ávo, po tomto kole. No. Ináč teraz hrám nie na Steamku, ale na Steame, lebo na Steame sa mi proste lepšie natáča a ako vidíte nemám ani žiadne hacky, takže si nemyslíte. No ale tu máme takého hráča, trochu pozabudol, to neviem, či nebude na druhej strane. Aká heda, to dám na to zoom. Nie, s týmto videom sa proste chcem vyhrať na strihanie, na tie zvuky a tak, proste toto videjko bude také nahranie, také kvalitné trošku. Tu samé heady dneska padajú, ide mi. Takže defúzujeme. OK, takže som späť, musel som si trošku strihnúť videjko, lebo som si išiel vyfúkať sople a bráček mi behol do detskej, takže prepáčte, ale nechcem, aby vám tu dačo gagalo pri let's play, nechcem, aby vás to vyrušovalo. Ale vrátime sa naspäť k nášmu let's playu, takže pokračujeme ďalej v hre. No, a kde sú tie svine? Buď šli na Bčko plantovať, alebo ja proste neviem, kde sú akože. Tým, to také blbé mená majú títo hráči, tí kokos, je to úplne, že fakt mega troll. Joj. Chudáci ani si ma nevšimli. No, takže, mohli by byť aj na Ačku, ale podľa mňa budú skôr na Bčku ako na Ačku. No, takže sme vyhrali. A berem AVP teraz. Prvýkrát. Doplníme náboje a ideme na vec. Prepneme si na nožík. Neviem, ja sa učím manuál bohobare, proste nejde mi to, neviem ho. No, na autobob ho viem perfektne, ale takto ani trošku. No, mohli by sa tu nachádzať, chcem si ako odbachnúť. Ty, ja som slepý! Tá bohatstvo. No, chcel by som mať tu také sračky.
Ty, ja som slepý, tak ty vieš. Idem na Bčko sa pozrieť, lebo tu bola taká svinia. A jebni sa mi do cesty. No zoom. Krása. Neviem, možno urobím aj vlastný server a budem natáčať gather alebo také veci. No ale to môžete kľudne napísať do komentárov, či by ste chceli dať čo také. No takže dúfam, že sa mi bude dariť, ale tento mesiac určite tých videí pribudne. Že máte sa fakt na čo tešiť, ale my sa radšej vrátime k CS-ku. Počkaj, či mu trafím headu. A netrafil som. Ja neviem akože ako oni myslia títo hráči, ja neviem proste či sú to botia, či nemajú na tabulke napísané, že bot, alebo ja neviem proste. To je také blbé tu, úplne easy hráči, to musím taký iný portál zmeniť, lebo toto, na tomto určite nahrávať nebudem, to je moc easy. Neviem, tu nám takto vyzabíjal našich, tak myslím. Ty kokso, tu si všetky vystrieľam. Nakoniec videa vám ukážem moje skóre a uvidíme, že koľko bude. Takže my si dobijeme náboje a ideme kempiť sa medzi dvierka. Tam, kde strieľam. Takže my si dáme nožiček a ideme na vec. Aha, tu mi vytrčí. Jeden sa mi tu vytrčí určite. Vytrca. Čuťmel. Joj, bože, vy lamičky. Taktika level 0. Úroveň level probot. A možno aj tu budú. Ty kokos, tak toto bolo. To pitvora. Máme prvé zabitie. Už prešlo 6 kôl, tak keď bude takých 10 kôl, tak tento let's play môžeme aj ukončiť pomaličky. Nie, keď bude 11 kôl, tak tento let's play ukončíme. Takže o 5 kôl let's play končí. Neviem, či bol krátky, alebo dlhý, kľudne mi napíšte, ale možno aj nudný. Neviem, no. Ináč teraz ešte idem natočiť rýchlosti ten Bohop Dead Run server a tie mapy by som tak chcel tam stihnúť. Aj teda ako chcem postrihať, no uvidím. Neviem, ako mi to vyjde. A zajtra by malo vyjsť video z Minecraftu. Prvé. Takže nemusíte smútiť, že som vydal zatiaľ iba jedno z Minecraftu, ako to bolo také úvodné. Chápu, že ide na nože do ňoho. Jaj. Ach, vy hrári, bože, vy neviete ísť defúzovať, vy. Boti sprostí. Budeme ich volať, milí diváci, boti, hej, lebo to taktika level pro. No, my ideme na long. Neviem, ten Will mohol by zostať na longu, ja idem na T-spawn. Omrknúť, ako to tam je. No, mohli by tu byť. Aspoň by sa mi takú headu našúpal, že by zomreli normálne. A tak mi ho vyžere. Hore takto behal. To je najisto. A teraz zomre. Mám smolu, že som ho uvidel. Tu bude za kempe. Nie? Tak tu dole bude. Ja blokujem. A kde sú? Neviem, či sú na Bčku alebo da kde. Upland. Takže neviem, kde budú. Dúfam, že budú na Bčku. No tak na Bčku nie sú, takže makáme na Ačko. Jaj. Boti easy. Moje zakempenie bedne, malé. No kde ste vy, somáre? Vedajú, kde sa zakempenie. Defúz! Defúzujeme. Defúzujeme. OK. Takže kolo sme vyhrali.
No, my prebijeme a ideme na, neviem, 9. alebo 10. kolo. Nie, možno aj 8. kolo ešte len. To pomaly ubieha. Typujem, že sme zabili už tak 26 hráčov minimálne. A zomrel som iba jeden raz zatiaľ, takže to je docela dobré. Ach bože. Neviem, podľa mňa pôjdu asi na to Ačko. Ja idem na long. Uvidíme. No čo sa aj stále podľa tej mapky hore neviem orientovať, to je taká blbosť. No tak tí sú na Bčku asi, alebo schody. Neviem, či počujete tie zvuky do čertáre. Ak nie, tak sa to budem snažiť vynahradiť, ale mohli by ste to počuť. No. No kde sú tí koksové ďalej, no? Kde sú? Vajcia si prášia. Chudáci. No kde ste vy, buzeranti? Píče, ma zabije. A just! To už je 7. kolo. Dobre, ukončíme let's play pri 8. kole. No. Takže ešte jedno kolo a aj tento let's play ukončíme. No dohrajte vy, somáre. Prepnem si na tohoto Alfreda. Ukáž to. Ako hra. No, túto zbraň by som si nebral nikdy asi. Tak kúka na ňo, to presne ako boti, ty kokos, to... Čo je debilo, neviem strieľať, prosím. Bože, taký tým mám. No, ja beriem M4 a Deagle. No, takže posledné kolo si musíme užiť naplno. Musím kontrolovať aj dvere na detské, lebo neviem, kto by sem behne, či Starka, alebo takto. Kúreník! Ach bože. No už počkáme, aby už dohrali toto kolo, potom aj tento let's play končíme. Som zvedavý, na koľko giga mi dá tento nový program, video, lebo keď som si robil takú skúšku minutovú, to mi to dalo hneď na 1 giga, no pol giga, takže to je docela moc. To nemalo ani minútu, to malo menej a proste malo to skoro 1 giga, tak to je mega veľa. No tak neviem, ja tak uvidíme, no, ako mi to hodí a ja sa to skúsim ešte vygendrovať do takej 10. No, takže milí diváci, ak sa vám let's play páčil, nezabudnite dať like, ak sa vám let's play nepáčil, nezabudnite dať dislike. Budem rád za každý odber a za každý koment. Určite s vami Pakarin LP Games. Čus čus!